V severnom výbežku Košickej kotliny v doline Sekčova, severovýchodne od mesta Prešov, ležia Ľubotice. Prvá písomná zmienka pochádza z roku 1298. V písomnostiach z 13. až 16. storočia sa obec spomína pod názvom Kelemeš, pochádzajúcim z maďarského slova Kelemeš, v preklade príjemný, milý, ľúbivý. Súčasný názov Ľubotice sa používa od roku 1948. Erb predstavuje jeden zo základných reprezentatívnych symbolov obce. Motívom erbu sa stal odtlačok pečatidla obce z 19. storočia. Na erbe je vyobrazená Panna Mária v ľavom náručí s malým Ježišom, ktorý drží zlaté jablko a zlatú knihu. V roku 1981 bola odhalená pamätná tabuľa na pamiatku občanov, ktorí zahynuli v deň oslobodenia obce. Sakrálnymi dominantami obce sú dva kostoly. V centrálnej časti stojí rímskokatolícky barokovo-klasicistický kostol Narodenia Panny Márie. Ide pôvodne o jednoloďovú stavbu s predstavanou západnou vežou. Pochádza z roku 1806, pri rekonštrukcii v roku 1968 bol rozšírený o druhú loď, jeho posledná úprava bola v roku 1993. Rekonštrukciou prešla i väža kostola, ktorá sa zvýšila o 8 metrov. V júli roku 2019 na základe zriaďovateľského dekrétu košického arcibiskupa sa odčlenili Ľubotice od farnosti Nižná Šebastová a vznikla nová farnosť. Grécko-katolíckym veriacim slúži chrám svätého Izaiáša proroka. Barokovo-klasicistická synagóga sa nachádza v časti Šarišské lúky a pochádza z roku 1833. Medzi zachované kultúrne pamiatky obce patrí židovský cintorín, ale aj neskoro renesančný kaštiel Péchyovcov zo 17. storočia. V rokoch 1971 až 1990 bola obec súčasťou mesta Prešov. V roku 1991 sa obec osamostatnila a začala písať svoje novodobé dejiny. Administratívne je začlenená do Prešovského okresu. V súčasnosti majú Ľubotice viac ako 4100 obyvateľov, ktorým poskytujú kompletnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná, elektrifikovaná, dostupný je vysokorýchlostný internet. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť. Významným prvkom v rozvoji infraštruktúry sa stala komplexná rekonštrukcia centra obce. Upravené sú cesty, chodníky pre peších, parkovacie miesta, ale aj autobusové zastávky. Celkový dojem dotvára bohatá stromová a kvetinová výsadba. Intraviláne bola vybudovaná oddychová zóna s lavičkami, ktorá celoročne spríjemňuje posedenia v centre obce. S cieľom znížiť energetickú náročnosť bolo vynovené verejné osvetlenie. Hlavným cieľom prác bolo skrášliť vzhľad obce a prispieť ku kvalitnejšiemu a bezpečnejšiemu životu jej obyvateľov. Administratívnym centrom obce je zrekonštruovaná budova obecného úradu. Infraštruktúru obce doplňa denný stacionár, ktorý navštevujú seniori počas pracovných dní, kde trávia zmysluplne svoj čas a hlavne v spoločnosti.
Knižnica má tiež v obci svoje miesto, na jej policiach nájdete viac ako 6900 titulov rôzneho žánru. Knižné tituly si požičiava viac ako 180 čitateľov. V obci nájdeme aj predajne potravín, zberný dvor, ale aj množstvo podnikateľov poskytujúcich viaceré služby. História školstva siaha až do roku 1967, kedy tu bola zriadená prvá škola. Dnes je školstvo v obci zastúpené materskou a základnou školou. Materská škola sa rozšírila z 3-triednej na 5-triednu. Školy disponujú moderným vybavením, ktoré napomáha vzdelávaciemu procesu. Okrem vyučovacieho procesu pripravujú školy pre svojich žiakov rôzne kultúrne, ale aj športové podujatia. Ďalšou vzdelávacou inštitúciou je základná umelecká škola Ebony. V obci pod záštitou OZ Credo funguje aj nízkonáprahová sociálna služba pre deti a rodinu. V areáli základnej školy bol do užívania odovzdaný viacúčelový športový areál. Modernizovaný areál má rozlohu takmer 9000 m2. Najväčšou zmenou prešla atletická časť areálu. Pôvodný povrch nahradil nový trojdráhový ovál s odvodnením, ktoré má zabezpečiť funkčnosť trate aj počas nepriaznivého počasia. Súčasťou je nová rozbehová dráha a pieskové doskočisko. Modernizáciou prešlo aj futbalové ihrisko vo vnútri atletického oválu. Pôvodný prírodný trávnik nahradil umelý povrch s rozmermi hracej plochy 70x40 metrov, ktorý umožní celoročné využívanie športoviska. Areál bude slúžiť nielen škole, ale aj verejnosti a futbalovému klubu. V priebehu roka sú v obci organizované mnohé kultúrne, ale aj športové podujatia. Tradičným letným podujatím sú oslavy Dňa obce na sviatok Cyrila a Metoda. Medzi ďalšie podujatia patria fašiankové hody, vítanie detí do života, deň detí, otvorenie leta, letné kiná, posedenia jubilantov, ale aj vianočné trhy. Na športové aktivity slúži športový areál, v rámci ktorého sa prevádzkujú futbalové ihriská, ale aj tenisové kurty a volejbalové kurty. Areál je zároveň domácim stánkom futbalového klubu Sokol Ľubotice, ktorý v rôznych kategóriách združuje 250 členov. Mužstvo dospelých z A tímu dlhodobo úspešne reprezentuje obec v 4. lige.
Od roku 2015 obec organizuje bežecké preteky Ľubotická desiatka pre bežcov vo všetkých vekových kategóriách. Úspešne obec reprezentuje aj stolnotenisový a šachový klub obce. Veľkým prínosom pre obec je dobrovoľný hasičský zbor obce zaradený v kategórii B, ktorý výrazne prispieva svojou pomocou výjazdami k požiarom aj za hranice katastra pri zimnej údržbe, veterných či povodňových kalamitách či iných situáciách, kde ich občania potrebujú. V tomto roku bol ocenený na Bratislavskom hrade 3. miestom ako DHZ východného Slovenska. Obec sa rozvíja ako prímestská oblasť krajského mesta Prešov. Počet obyvateľov bude v najbližších rokoch pravdepodobne narastať. Nasvedčuje tomu výstavba rodinných domov, keďže vďaka dobrému vybaveniu a atraktívnej polohe je obec vyhľadávanou lokalitou pre ľudí zo širokého okolia. Každý, komu sa Ľubotice spájajú s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.